Zdravím vás, keď na mojom videu na mojom kanáli Krypton, vás som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video a v dnešnom videu to bude o najzaujímavejších správach, ktoré prišli na tento daný market, aj keď Veľa správ teda neprišlo, ale Bitcoin mal aspoň nejakú veľmi peknú price akciu, na ktorú sme my boli pripravení na Patreone, keďže na Patreon som dával každodenný raný post, aj keď sa to zdá, že tieto posty sú nudné a nič, pra prakticky niekedy to je len o tom, že dám jeden post na deň a nič viac tam príliš veľmi nedávam, ale je to aj vďaka takýmto postom, kedy netreba to nejako príliš veľmi komplikovať. Stačí si určiť to, že a čo očakávame od tohto daného marketu následne, na aký time frame sa treba pozerať a aké naladenie na markete je a mohli ste zažiť veľmi, veľmi peknú price akciu, dokonca aj prečila moje očakávania, kedy sme sa dostali prakticky nad všetky úrovne, ktoré som ja očakával, že sa zabrzdíme na tej hodnote 20 jednotky alebo konkrétne okolo tej hodnoty 60 tisícky a dokázali sme sa vyťahnuť až na hodnotu 61 tisíc dolárov. Ale čo sa týka tohto daného priebehu, pozrieme sa na Bitcoin o chvíľočku. Dobre, veľa z vás ešte takto zaš niektorí, nie veľa z vás, ale niektorí proste riešite to, že pozriete sa na náhľad a komentujete. Uh, už ma to nebaví normálne vyjadrovať sa k tomu, treba pozerať tie videá poriadne. Čo sa týka môjho názoru, um, Bitcoin je aj altcoin, aj všetko je zatiaľ teda úplne v pohode, pokiaľ sa držíme určitej úrovne a to je teda nad hodnotou 40 tisíc dolárov. Uh, pokiaľ sme na to 46 000 40 000 a 45 tisíc, tak je to úplne v pohode a pokiaľ nezačal nám ešte ani rok 2025, nemáme čo príliš veľmi stresovať. Od halvingu prakticky je to zhruba nejakých, nejakých 12 až, 16, až 18 mesiacov, pokiaľ stále z historického hľadiska vidíme dosahovať pík na Bitcoine, čiže hej, rok 2025 je ten dôležitý čas. Či nastane teraz bull market, alebo nie, je to úplne jedno, ma to nezaujíma tento rok, aj tak je už celkovo dosť dobrý, hej, od toho, čo minimálne, čo sa tradingu týka a investovania. Čo sa týka ďalších vecí, všetky tie veci nájdete na pat, livestreamoch, po prípade zajtra si môžeme poketa trošička viac a poďme teda bez toho, aby som to nejako už veľmi išiel predĺžovať, keďže ideme sa pripravovať stále ešte na Košický maratón a po Košickom maratóne e, aj následne Patreon by trošička mohol viac ožiť a takisto aj tento daný kanál, čiže dúfam, že sa to celé rozbehne, keď bude mať trošička viac času. E, Market Cup je dneska v plusových hodnotách aspoň teda zatiaľ plus 4%, čo sa reká celkového Volume, to je takisto stále sa udržuje nad hodnotou 70 miliard dolárov, čo je celkovo skvelá správa. Fear and Grid Index ten ostáva stále na 34 bodoch, čo znamená, že stále sme v zóne strachu. Um, dobre, čo sa týka Bitcoinu? Bitcoin nad hodnotou, alebo teda na hodnote 60 775 dolárov v pluse za posledných 24 hodín 5,4%, čo sa reka na najväčších výťazov z top 100, tak tu máme Immutable X nádherných 15,6%, TIA 13,8%, 11%, Uniswa, Phantom, Sui, Near, uh, Injective, a, Conflux a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu vidíme Helium, uh, Leo token a to je tak asi všetko, ale tí lúzry tu môžu byť hlavne teda keď Bitcoin nevydrží tento daný tlak a keď začne vyklesávať. Čo sa týka Bitcoinu, uh, mal veľmi pekný odstrel. Fakt, že dostali sme sa na uh, tých menších timeframeoch celkovo do veľmi peknej pozitivity. Uh, včera dokonca sme dokázali udržať práve hodnotu tej 200, čo bola naša taká tá kritická hodnota, bola udržaná následne veľmi pekné odrázenie a ako som hovoril, ja som očkal, že pôjdeme na tú úroveň zhruba tých 59 000 dolárov alebo 59 500 dolárov a že možno príde nejaké spomalenie. To sa ale nestalo, pekne sme sa poťahli až na hodnotu 61 200 dolárov a keď som si kontroloval timeframy, že prečo práve táto hodnota, prečo sme sa zastavili práve na tejto danej úrovni, tak keď si pozriete trojdňovku alebo napríklad daily alebo napríklad 12 tak si môžete všimnúť, že hlavne na tej 12 hodinovke je to krásna hodnota supportu, čo je 30, 57 382 dolárov a následne rezistencia začínajúca na, sa na 60 600 a následne 200 EMA, alebo teda, pardon, moving average 61 438 dolárov. Čiže tu nám vidíme, že aký priebeh Bitcoinu máme, ako náhle dokážeme zatvárať nad hodnotou 61 400 dolárov, bude to veľmi bulí zatvorenie a následne odrazenie. Zatiaľ teda takéto mierne spomalenie sa dalo celkovo aj očakávať. Bitcoin pokiaľ nestratí tú hodnotu 21 a 30, tak sme stále na tom veľmi pozitívne. Indikátory sú veľmi bulíš, ale tu nám chcem dať jedno upozrenenie. Celkovo Bitcoin včera bol v miernom vyklesaní. Dneska sme, za Dneska sme, zase zažili nejaké veľmi pekné odrazenie. Bacha na tú prize akciu, predsa len zajtra bude najdôležitejší deň, skrz toho, že zajtra budeme mať FMS meeting a následne ten rozbeh tam bude celkovo dosť um, dôležitý. Až po zajtrajšku by bolo celkovo dobre vidieť, ak by Bitcoin dokázal prelomiť nejaké signifikantné hodnoty rezistencie. Čiže teraz bolo by úplne najideálnejšie, ak by ostal na tej 12 hodinovke zatvorený medzi hodnotami 200 a zatvorený medzi hodnotami supportu 21 a 30 čiže by bolo úplne vynikajúce ak by sme mali taký zdoknutý market alebo ak by sme sa potiahli práve teraz na tú hodnotu 21 čiže možno nejaké tie testy hodnoty 59 tisíc dolárov počas noci alebo počas ajtraška by boli úplne skvelé keďže chceme zažiť break nejakej supportovky alebo rezistencie konkrétne, hej, keďže všetci chceme, aby išiel teda market smerom hore. Bolo by to úplne pozitívne, ak by sme to dokázali zatvoriť po zajtrajších správach a zajtrajších dátach. Ak zajtra bude celkovo veľmi pekné zatvorenie, a veľmi pekné správy aj zatvorenie na Bitcoine a veľmi pekné správy a dobré správy od Fedu, tak potom keby prišiel break, ten break by sa počítal oveľa viac, ako keby to bolo breaknuté práve dnes a následne zajtra by sme dostali taký veľmi pekný fake out. Čiže práve preto ja sa spolieham na to a dúfam, že proste Bitcoin to nejako nepokazí. Netreba nás teraz ani, aby sme išli testovať hodnotu 60, alebo teda na tú 66 tisícku by to nebolo až také hrozné, keďže indikátory sú zatiaľ celkovo pozitívne ale potrebujeme začať zatvárať. Dneska nad hodnotou 63 344 dolárov, aby sme možno zajtra po obede mohli sa ťahať vyššie a vyššie. Ale ako hovorím, zajtra budú najdôležitejšie práve tie správy, ktoré prídu od Fedu. Zatiaľ teda už vidíme mierne spomalenie na 15 minútovke, a takisto aj na 5 minútovke, čo sa týka Bitcoinu, ale tieto menšie timeframy si musíte kontrolovať sami a to hlavne skrz toho, že proste hej, v pohode môžeme ísť testovať tú hodnotu 59 500 dolárov ako som rozprával, bez toho, aby to bol nejaký výraznejší problém. Čiže menšie time frame si kontrolovať sami, ja ak si nájdem nejaký dneska večer čas, alebo sa tu niečo zmení, tak určite dám vedieť o tom, e, možno aj na Twitteri, aj na Patreone. Dobre, e, poďme sa teda pozrieť ešte na Zopar, správa tým sú Bitcoinové ETF, 1,6 miliardy dnešného volium, čo je celkovo do, dosť dobré číslo. Videli sme tu pozitívny pondelok, aj keď je veľmi chabý, ale predsa len 12,8 miliónov dolárov pritieklo do Bitcoin novih etf -ok, to je dobra sprava vidno, a i na... Bitcoine a takisto aj na celkovo na S&P 500 markete, že celý ten market proste nevie kudy kam a vyzerá to tak, že počkáme si na niečo zásadné teda zajtra, keďže nám neostáva príliš veľa dní na to, aby sme videli už teda rezultát toho, že či teda konečne aj Amerika povolí tie úrokové sadzby alebo nie. Následne tých povoľovaní alebo teda zvoľňovaní a znižovania by sme mali mať niekoľko násobne krát hej v rade. Uvidíme teda analýzy sú všelijak a analýzy sú úplne šialené uvidíme, že či sa teda dočkáme alebo sa nedočkáme Dobre, viacerých zaujíma ešte aj to alebo teda na Patreonie padla taká otázka že prečo altcoiny zažívajú takýto enormný um, neprogres, by som to takto povedal. Um, úplne jednoducho, netreba za tým fakt, že nič hľadať, proste dominancia. Dominancia a hlavne teda dôvera, aj frustrácia ovplyvňuje market. Frustrácia hlavne teda v altcoinoch, hlavne skrz toho, že proste každý očakáva, že altcoiny sa potiahnú aj napriek negativite na markete, lebo je tam malý market cap a keď to ľudia nakumulujú, tak to odpáli. Lenže ľudia nebudú riskovať, alebo veľa ryby nebudú riskovať investície do altcoinov, ale práve naopak budú e, riešiť investície iba do bitcoinu. Tie investície do bitcoinu nie sú nejako úplne šialené, ale predsa sú dominantnejšie skrz toho, že teraz tu nevidíme nových hráčov, ale vidíme tu prevažne nejaké inštitúcie alebo veľa ryby, ktoré sa zamerajú práve na väčšie projekty a konkrétne hlavne teda na bitcoin, ktorého dominancia rastie. Ako si môžete všimnúť, sme na najvyšších hodnotách za posledných 5 rokov, alebo teda dominujeme na tú hodnotu, e, zase ideme na hodnotu 50, skoro 8%, čo je skvelá správa pre Bitcoin a určite skvelá správa aj pre altcoiny, keďže niektoré sa s ním jednoznačne potiahnú smerom hore. Dôvera je proste zatiaľ teda na strane jednoznačne Bitcoinu, viac, viacero altcoiny aj napriek tomu, že majú veľmi malý market cap, tak proste budú práve preto reagovať dvojnásobne aj horšie a dokonca aj lepšie, len veľa ľudí nepo, nepozerá na to, že čo dokážu, lebo predsa keď niečo, niečo spraví 30-40%, tak nie sme až tak radi z toho, že malo by to vystreliť, neviem, ako šialenie, hej, každý má očakávanie, že to proste spraví 10 násobok, alebo 300, 400, 500, 1000% okamžite, ale ako náhle dumpneme uh, zo pár percent na altcoinoch, tak je to obrovský stres. Uh, tu nám treba len čakať, ja som o tom robil video uh, viackrát, proste, um, stále keď Bitcoin sa dostal na nejaké all time high a začal letieť šialene. altcoiny veľmi stagnovali, stále stagnovali a až keď Bitcoin sa blížil uh, k tomu svojmu all time high a vtedy až odstrelili altcoiny s tým, že rástli fakt že šialeným tempom. Čiže uh, tu naproste nič katastrofálne nevidím. Určite by som, aj preto som stále rozprával, aj stále si to myslím a som toho názoru, že proste Bitcoin by mala byť predsa len vaša najväčšia investícia, ale zase som aj za investíciu do altcoinov skrz toho, že práve tie altcoiny vám môžu priniesť tie šialené gainy. Čiže zatiaľ by som v tom nevidel nejaký prílišný veľký stres, ale určite všímal by som si toto obdobie a všímal by som si altcoiny, ktoré nerobajú vôbec nič, ktoré len a len vyklesávajú aj napriek tomu, že Bitcoin má zo pár pozitívnych dní, tak a, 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 oni aj napriek tomu vyklesávajú. Snažil by som sa vyselektovať tieto dané koiny a nemať ich v nejakom veľkom množstve na svojej súvahe. Čiže skôr nejaké tie aktívne koiny, kde vidíme aj pozitívnu, okamžitú pozitívnu reakciu na Bitcoin a vidíme okamžitú pozitívnu reakciu aj na tom danom kojne a progres a jeho rast. Čiže určite by som si práve v tomto danom čase všímal portfólio a pozeral sa na portfólio. Čo sa týka Bitcoinu, toto, čo som práve teraz povedal, že proste tá dôvera v Bitcoin je oveľa väčšia ako v hlavne čo sa týka inštitúcií a veľa Potvrdzuje mi to napríklad aj MicroStrategy, ktorí práve včera oznámili to, že málo im je. Fakt, že málo peniazy majú v kryptomenách. Ešte len pred nedávno nakúpili za 1,1 miliardy dolárov a teraz sa rozhodli, že dajú ďalšie dlhopisy vonku v hodnote 700 miliónov dolárov na to, aby mohli tieto peniaze reinvestovať znova, kde a inde ako do Bitcoinu, čiže oni si tú Bitcoin stratégiu držia dosť brutálne šialene. celkovo si sedia na veľmi peknej súvahe 244 800 Bitcoinov majú na svojej súvahe, čo je celkovo šialené, Mnóstwo Následne za nimi by malo byť teda Marathon Digital Holdings, takisto aj Raje, čiže to sú práve ťažiari, um, ktoré sedia na veľmi chabom. Hej, množstve 26 200 je druhé miesto, čo sa týka Bitcoinu, ale práve preto vidíme, že akú obrovskú silu a akú obrovskú moc budú mať práve MicroStrategy a to dokonca aj do budúcna, čo sa týka um, toho, že stále to aj tak bolo ináč. Zatiaľ teda majú stále diamant, ruky a dúfame, že tie diamantové ruky budú mať aj naďalej, keďže by to bol obrovský problém, keby zrazu začali predávať. Minulého roku sa to stalo, kedy mali aj nejaký odpredaj, hlavne aby teda mohli vyplatiť nejaké tie dane, čiže očakáva to dnes, očakáva to tento rok takisto, že december môže to trošička zahýbať marketom, hlavne teda keby chceli predať čas svojho bitcoinu. Čiže myslím si, že celkovo zatiaľ teda jedna z tých lepších spoločností, ale ako vidno na tomto danom zozname, tých je ptále viac a viac, ale zase, keď sa pozrieme na ten list, hej, nie je nejako príliš veľmi hlboký a nemajú tu príliš veľké investície. Niektorí z vás možno máte oveľa viac bitcoinu, napríklad ako niektoré tieto inštitúcie na tomto danom liste. Čiže tých inštitúcií je tu jednoznačne veľmi, ale že veľmi málo. Čo dúfame, že sa bude zlepšovať, keďže aj Clean Spark, tí sa rozhodli, že rozšíria svoju Bitcoin mining farmu v Mississippi a konkrétne rozšíria to o 211,5 watov vo svojich nových budovách alebo v nových zariadeniach. Ich produkcia by mala stúpnúť o 38%, čo je úplne šelené množstvo a následne tým pádom budú ťažiť, by mali teda pravdepodobne ťažiť aj viac bitcoinov a mať oveľa viac profitu. Dúfajme, že teda tie bitcoiny, ktoré vyťažia alebo ktoré sa im podarí vyťažiť, budú aj naďalej, alebo že budú aj hodlovať ako napríklad Marathon, ktorý sa rozhodol ísť práve tou hodol stratégiou a nepredáva svoje bitcoiny, ktoré vyťaží. Čiže dúfajme, že sa to stane prakticky aj u tejto danej spoločnosti. Je ja to zase dobre vidieť, že pokiaľ minery vidia v tom nejakú budúcnosť investujú miliony a investujú milióny a milióny dolárov, keďže táto akvizícia nebola veľmi lacná, stála zhruba nejakých 5,7 milióna dolárov, čiže je tu predsa len tá dôvera v toho, že tento sektor bude aj naďalej po, um, um, v progrese a bude aj narastať Bitcoin, uh, tak uh, nemali by sme mať nejaké príliš veľké stresy. Pokiaľ minery ťažia, nemáme za príliš veľmi čoho báť. Dobre, poďme ešte na zopár ďalších pozitívnych správ. Uh, otec dvojíček Winklevossových, ten zainvestoval 4, alebo teraz zainvestoval, spravil donation uh, 4 milióny dolárov v Bitcoine práve do školy, ktorá vyučuje teóriu Satošiho alebo teda, ktorá má podobné zmýšľanie ako mal Satoši alebo malý Satoši, alebo malá Satoši konkrétne zainvestoval 4 milióny dolárov v Bitcoine do Univerzity Groove City College je to, kde prakticky on študoval v roku 1960 je to takýto prvá donation tejto danej školy Hej, čiže my, myslím si, že je celkovo vynikajúca správa. A tu na vidno aj, že vidíme viacero bitcoin a kryptoprogramov v školách, kedy vyučujú ľudí o blockchaine, o bitcoine. Čiže mladí ľudia... Celkovo to už majú aj z internetu a skade tade sa vedia dočítať o bitcoine a kryptomenách. Je to veľmi známa vec pre mladých ľudí a je len otázka času, kedy sa to začne pomaličky implementovať do reálneho sveta. Aj pre nás to bola celkovo ešte pred niekoľkými rokmi veľká novinka, hej, blockchain a všetky tieto veci okolo toho, ale pre mladých ľudí je to taká tá šálka kávy, hej, čiže dúfajme, že aj toto prispieje k bitcoin adopcii. A ešte jedna posledná správa, neviem, či ste zaregistrovali, ale ja, určite áno, na Trumpa bol druhý atentát, bol na jeho golfovom ihrisku. Um, neviem, že, ale mám taký pocit, že ho vôbec netrafili, práve naopak zasiahli konečne zo Secret Service a typek utiekol, dokonca ho chytili živého. Čiže uvidíme, táto story sa bude ešte rozvíjať a možno práve kvôli tomuto aj celkovo Bitcoin vstúpa skres toho, že zase tie prognozy, čo sa týka víťazstva Trumpa, trošička po skočili. Dobre, dneska rýchle spraviť nemáme príliš veľmi o čom kecať, keďže zajtra bude ten najdôležitejší deň. Spravíme si live trošička skôr. Chcel by som ho spraviť trošička skôr, čiže predtým, než príde FOMC meeting, čiže dáme to na 19.30. Dúfam, že všetko postíham spraviť a budem plný energie, keďže zajtra si minimálne pozrieme tie výsledky, čo každý očakáva. 50 bazických bodov, 25 bazických bodov, alebo prdmákovi. Uvidíme. A ďakujem veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.